Kacin hovoril, že vláda Srbiji treba, že by vyhasnovala chvíľku rekonstrukcií za intenzivovanie reformy pravosudstva, primeňovanie strategií za borbu proti korupcii i s tým osigura nezavadzané otveranie prehvariackých pohľaviach 23 i 24. Kacin vyznačil, že bar zvážne, že rekonstruovaná vláda potvrdzela, že je prichylná briselskomu sporozumeniu, zo čím še zdobuli uslovia za co švidše zakazovanie medzivladovej konferencii, z kotru formálno počínajú rozsvárky o pridružovaniu k Európskej únii.